To, že dokonalé prsia a ideálne zadky herečiek či modeliek nemusia byť vždy len od prírody, je nám asi všetkým jasné. Plastická chirurgia totiž dokáže zázraky. V štúdiu teraz privítame plastického chirurga, ktorý vytvára americkú krásu. A dôležitá je ešte jedna informácia. Je to Slovák. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. George Novak, vitajte. V životopise som si prečítal, že v jednom roku ste boli dokonca najlepším plastickým chirurgom na Floride. Áno, bolo to už zo pár rokov dozadu. Bola to anketa publikácie, ktorá proste sa pýtala pacientov a publika o tom, aký mali pocit a aké mali výsledky a vyhral som. Preto sa pýtam, lebo Florida to je pre mňa taký ten americký ideál krásy, nie? Stále slniečko, krásne ženy, vždy čo najviac odhalené. Je to tak? Ideálny životný priestor pre plastického chirurga? Áno. Ako ste sa dostali na Floridu? Bol som pozvaný dvoma kolegami, ktorí boli na návšteve tu v Bratislave ešte na starej plastickej chirurgii a išiel som tam na určitú dobu, pracoval som v Miami. Ale je to taký ten klasický príbeh emigranta z Československa? Myslím, že áno. Áno. Aj so všetkým tým, čo potom každého lekára, ktorý emigroval, čakalo, že ťažké začiatky a až postupne sa vlastne budovala tá kariéra? No, nerad by som sa vracal do tých začiatkov, lebo to je veľmi náročná časť potom amerického. Ja sa pýtam len preto, aby som mal ten úvod za sebou, lebo samozrejme najviac ma zaujímajú prsia a zadky. Ako každého. Sú Američanky iné ako Slovenky? Lebo viem, že aj Slovenkám občas pomôžete. Nie sú. Majú rovnaké ambície, sú samozrejme pod určitými estetickými tlakmi a tá mentalita feminínna tá je v podstate taká istá, ale je stále väčší podiel mužov, ktorí majú záujem o plastickú chirurgiu a estetickú chirurgiu. Ja som si Čo si dávajú chlapi robiť? To chcem tiež rýchlo prebehnúť, to nás až tak nezaujíma. Podľa štatistiky z minulého roku je veľmi veľa faciálnych plastických výkonov, nosy, a augmentácie gluteálnej oblasti. Veľmi zaujímavé je, že vy máte množstvo klientov aj takých tých, ktorých aj my poznáme, herečky, modelky a tak ďalej, a nemôžete o nich hovoriť. To je také na druhej strane ťažké, nie? Akože vy by ste mohli povedať, že toto je moja práca, toto je moja práca. Tak samozrejme mám absolútne limity, o ktorých nemôžem hovoriť. Vždy, keď príde takáto celebrita, tak s vami od začiatku do konca sa dohodne na tom, že síce to urobíte, ale nikdy nepoviete, že ste to urobili? To je moja profesionálna povinnosť a poistka mi bráni v tom, aby som rozprával o osobách. Mňa zaujíma, že je taká plastická chirurgia, taký zásah, kde naozaj, ak vy o tom viete, ale váš kolega nie, že to ani neuhádne, že tá žena niečo mala urobené, alebo vždy to vidíte vy odborným okom? Podľa možností by som bol rád, keby to nebolo až také ostentatívne, ale boli to decentné vylepšenia. Vždy je to tak, že oni aj hovoria, nie, tie celebrity, že to všetko je príroda alebo nejaké prírodné tabletky. Nehovoria pravdu. Tak je jasné, že nehovoria pravdu. Je nejaká móda v prsiach? Mení sa napríklad, chcú ženy väčšie prsia, alebo naopak menšie, okrúhle, neviem aké? Sú pod trhovým tlakom a ten trhový tlak vytvárame my muži. Áno? Čiže my hovoríme ženám, aké chceme prsia? Samozrejme. Chceme sa vám páčiť, vieš? To je celkom zaujímavé. Stane sa aj také, že klientka napríklad príde s partnerom, s manželom a ten vám bude hovoriť, aké prsia chce mať na manželke? Áno. A ja to aj doporučujem. Vážne? Áno. To je pre mňa úplná novinka. To som si skôr som si myslel, že k tomu nepustia. Všetko toto bolo veľmi dôležitá otázka. Množstvo kolegyň sa... Neviem, ako sa mám opýtať, lebo nesmiem povedať žiadne meno ani ja. Áno. Ale mnohé kolegyne sa pýtajú, či už ste vymysleli niečo na celulitídu. Na celulitídu existujú veľmi účinné metódy. Boli dosť drastické v začiatkoch, ako klasická liposukcia. A teraz sa robí viac ako lipolíza, ktorá je jemnejšia a detailnejšie orientovaná a budúci rok vyjde látka, ktorou sa bude rozpúšťať tukové tkanivo. Čiže aj v tom je stále vývoj, že sa vždy vymyslí niečo nové? Áno, vylepšuje sa. Tá technológia sa vylepšuje, farmakologické prípravky sa vylepšujú. Aj Američanky, aj na Floride majú problém s celulitídou?
No, bez pochyby. A je to, myslím si, teda vzhľadom na módu a na prostredie je to viac ostentatívne ako v Európe. Ale pozitívne je, že tam sa vlastne pred pár rokmi hovorilo, že s tým sa nikdy nič nedá robiť a vynašli na to odborníci niečo. No, vynašli na to, ale závisí to zase je tam veľa variácií. No a nepýtaj sa. Máme veľa otázok. My sme sa najviac s kolegyňami hrozili, že nám rovno dáte pozvánku a to bude to najhoršie, čo sa nám môže stať, že nám dáte termín bez toho, aby sme si ho vyžiadali. Nehrozí to. Vy ste profík, čiže je to vaša profesia robiť to, čo klientka si povie, ale stane sa, že ju presvedčíte alebo že ju odhovoríte, že toto je nezmysel, nerobte to takto, robme to inak, alebo stane sa, že úplne odmietnete klienta? Áno. Hovorte, v akom prípade sa stane, že odmietnete niečo urobiť? Mám určité parametre, teda fakt musím komunikovať, aby som rozumel estetike týchto pacientov, o čo im vlastne ide. Mám veľkú dilemu v sebe v tom, keď si prinášajú dospelí ako darček niečo pre nie kompletne dospelých ľudí, detí, dokonca je to veľký problém. A pritom si ten darca si myslí, že im niečo dobrého robí. Ja si myslím, čiže deje sa aj to, že mami alebo prinášajú proste mladé slečny, ktoré sú ešte vo vývoji, aj tie už chcú ísť na plastiku? Tie nechcú ísť, to rodičia chcú. Rodičia chcú ísť na plastiku. Aby boli konkurencieschopní. Dobre, ešte mi povedzte budúcnosť plastickej chirurgie. Budete mať práce dosť, predpokladám. Práce je nadbytok, ale faktom zostáva, že tá selekcia toho, čo má profesionálny zmysel, je veľmi diskutabilné. Veľmi pekne ďakujem. George Novák, jeden z najlepších plastických chirurgov na Floride, ale viem, že aj na Slovensku pracujete. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne. A teraz poďme do sveta športu.